Tobě zemřela maminka v 51 letech. Áno. Mal som 12 rokov. Dúfam, že nebudem plakať, ale zobral som si servitku. A proste sme sa bavili o tom a proste zaspala a už sa proste nezobudila. Pre mňa bolo hlavne to ťažké, že ona vlastne zomrela v decembri, teraz v prosinci. A bolo to vlastne pred Vianocami. A to boli vlastne prvé Vianoce, keď som nič nedostal. Nejaký Paťo a nejaký Ježišek. Ale ako pre mňa, ako pre dieťa, to bol taká rana. A to napríklad aj s tou mojou orientáciou, že vlastne som to nemal komu úplne povedať, lebo tí chlapi sú takí iní v tomto. Takže že tá mama by to určite lepšie pochopila. Je to pár dnů, co ses rozloučil oficiálně z Hell's Kitchen. Já vím, že tam Kuba strašně plakal. On mi celý čas hovoril, že ma proste na tom chrabate donesie do toho čierneho rondodu. Jak jsi se rozuměl se Samantou? Že mne to príde proste, že proste povedať na niekoho, že pí, alebo že proste to mi príde také, že akože môžem si to možno myslieť, ale proste úplne asi takto, že verejne sa vyjadrovať, že to mi napríklad príde ľúto.